Aj tie zvuky. Počúvaj, ty pelo, kde sú tie peniaze? Počujem, potrebujem tie peniaze. Ja som ti nič nespravil. Kde som ti? No, uvidíme. Ja som ti naozaj nič nespravil. Nechaj ma, počuj. Nechaj ma, prosím ťa. Necháš ma. Uvidíme. Felixi. Teraz spievaj vtáčik. Hej. Corner, burger, čo tu robíš? To bielik si. Ticho! Na čo to smrdáš? Hej, Felix si pozval! Pozval. Teraz sa to objavíš. Pozval, prosím ťa. Vypadni, má si tu predtým prísť. Chodte všetci do ryti. Ide preč. Poď hore, poď. Hej, Gordon, ty čo robíš, ha? Kde si bol? Sa ťa na čo pýtam? Hej, Gordon, čo robíš?